Milý Viktor, vážený pán predseda, vážené dámy a páni, veľmi si želám, aby otázka slovensko-maďarského spolunažívania na Slovensku nebola nikdy už predmetom politického súperenia. Veľmi si želám, aby sme všetku našu energiu, ktorú máme, ja si myslím, že nás už aj osobný vzťah zavezuje, aby všetky témy, ktoré budeme spolu riešiť, boli len na osoch Slovenska a Maďarska. Sú to dve krajiny, ktoré majú historicky veľmi blízko. Sú to dve krajiny, ktoré prešli aj veľmi komplikovaným historickým obdobím, ale dnes sú na stole témy, kde nám ide doslova o prežitie všetkým. A ak ide o prežitie, je našou povinnosťou spolupracovať tak, ako sa to len v danom okamihu dá. Informoval som pána predsedu vlády o tom, že chceme v krátkom čase organizovať výjazdové rokovania vlády Slovenskej republiky v regiónoch, kde spoločne žijú občania maďarskej národnosti spolu so Slovákmi a Slovenkami. Viktor, držím sa zásady, že je jedno, či na území Slovenska žije Slovák, Maďar, Čech alebo Rusín. Všetci máme rovnaké problémy a povinnosťou vlády je každému jednému občanovi Slovenskej republiky sa venovať rovnakým spôsobom. Vážené dámy, vážení páni, pozerali sme sa, že aký je stav bilaterálnych vzťahov a môžem povedať, že naše záujmy minimálne do 99% ukazujú tým istým smerom. V apríli roku 2012, milý Robert, už 33. krát sme sa stretli dnes na bilaterálnom rokovaní a možno, že je to rekord európsky. A keďže žijeme v takom období, keď permanencia, priebežnosť, stabilita, bezpečnosť sú najdôležitejšie politické hodnoty a preto taký dlhodobý vzťah, ja si myslím, že slúži k dobru oboch našich národov. A ešte raz by som sa chcel poďakovať pánovi premiérovi a jeho delegácii, že nás navštívili a jeho osobne a jeho vláde želám aj národu, aj ľudu Slovenska, želám veľa úspechov, veľa síl a dobré roky. Ďakujem, že ste tu.